prípade uzamknutia riadenia alebo nefunkčnosti automatickej prevodovky. Ale toto momentálne není naša parketa. Je tu ešte raz Supersport Ferrari N 575 Marleo. Takže značku máme sklopenú, ale to už on vie prečo. Pomalinky môžeme ísť hore. Môžeme. Vynikajúco. Najazdový úhol. Počkaj, stoj. Mám tu mobil, nejaký smiešný Samsung, ten by mal robiť chladničky do budúcna a nie mobily. Takže nevítko je. Je to na výšku toho mobilu. Áno, čiže v pohode nájazdový úhol tejto nastavby vyhovuje aj takémuto dlhému čumáku. Nech sa páči, pomalinky cez spojku môžeme ísť hore. Ináč je to výška presne malboriek lajtiek, aby si vedel. Klasická dĺžka. A teraz my vidíme, že zadný náhon má veľa koní a styčná plocha robí svoje. On zabrzdí a on ťa pekne vyťahne a preklopí na korpu. Že vidíme, že nemusí sa to vozidlo trápiť, zabrzdené zostane v tej polohe a technika si to už vykoná za neho, aby zbytočne sa neplýtvalo trakciou toho výkonného vozidla. Takže vidíte aj preklapanie a potom ďalej už môže bez problémov po zastavení plošiny podať vozidlo na doraz. Takže pomalinky ideme. Pomalinky. Poďte. Dobre, ďalej už nepôjdeme. Pomaly cúvame dole. Najazdový úhol predného previsu teraz zavadí o EŠPZ-ku. No, máme ešte 2 centy. 2, poldruha, centimeter a sme voľní. Vďaka doštičkám sme nezavadali o nič. Ďakujeme pekne za ukážku. Môže zdochnúť aj Ferrari. Vedie mu teplo. Takže ďakujeme ešte raz majiteľovi autoservisu Fabian Ďuri z Levíc, ktorý svoju srdcovku zapožičal aj na manipuláciu a exhibíciu pri nakladaní vozidla. Poprosíme Jožka s jeho Spartakom, ktorá stála za novo tých 22 000 korún československých. Áno. A ja si myslím, že toto vozidlo nebude mať žiadny problém s nájazdovým úhlom. Keby postavil tú odťahovku na 90 stupňový úhol, aj tak by ho naložil. Jožko, poď. Aj toto zdochlo, vidíte, úplne jedno, či Ferrari, či je Spartak. Zdochni na všetko. Ja ho nevie dať kvalt, takže nezdochlo. Ale má suverénne najtenší výpuch tohoto podujatia. Jožko, ja si myslím, že sa trafíš, ale kľudne ti pomôžem. Takže pomalinky za jedna, ja pôjdem vedľa teba a poďme. Má značnú vôľu na čape riadenia, ale nič sa nedeje, ideme pekne na doraz. Stačíš tu? Dobre, môžeš vypnúť a seď, budeš ďalej v polohe nakladania aj s vozidlom. Ako prezentácia, nech sa páči. 2 pekné stroje sú na tomto podujatí v 1 sekundu spolu.